Výskyt medveďa hnedého v intravilánoch obci súvisí aj s triedeným zberom. A aj preto sme spojili sily so Slovenskou inšpekciou životného prostredia a zásahovým tímom pre medveďa hnedého. Ak chcete vedieť viac, pozrite si naše video. Zákon o odpadoch už od roku 2016 určuje povinnosť držiteľom odpadu mať tento odpad zabezpečený pred prístupom medveďa hnedého. Vyhláška k tomuto zákonu bola zmenená práve od 1.1.2021 a bolo stanovené prechodné obdobie. To znamená, že všetci držitelia odpadu mali pol roka na to, aby vlastne zosúladili tú svoju držbu odpadov s tými novými požiadavkami. Konkrétne ide o to, že zmenili sa jednak lokality, na ktoré sa táto povinnosť ťahuje. Definoval sa odpad, ide teda o komunálny zmesový odpad a biologicky rozložiteľný odpad, ktorý musí byť takýmto spôsobom zabezpečený, a taktiež sa upresnili spôsoby zabezpečenia toho odpadu pred medveďom. Napríklad vložil sa nový spôsob, a to je zabezpečenie prostredníctvom elektrického ohradníka. Zásahový tím pre medveďa hnedého vznikol v roku 2014, ale tak aktívnejšie sa začal venovať tejto problematike a nejako vystupovať voči verejnosti pred dvomi rokmi, zhruba v roku 2019. Cieľom alebo úlohami zásahového tímu je nielen riešiť problémy s medveďmi, ale hlavne im predchádzať. Pretože prevencia je vždy lacnejšia ako liečba, tak aj my sa snažíme šíriť osvetu, či už na školách, alebo priamo smerom k verejnosti, či už laickej alebo odbornej. Taktiež robiť množstvo podujatí, prednášok, v rámci prevencie vysvetľovať obyvateľom, ktorí sa nachádzajú na územiach, kde medveď hnedý žije, rôzne príklady zabezpečenia si svojho majetku. Či sú to už elektrické ohradníky, alebo rôzne oplotenia, alebo rôzne mechanické alebo iné zabezpečenia odpadových košov, včelstiev alebo hospodárskych zvierat. Som veľmi rád, že máme veľmi dobrú spoluprácu s ľuďmi v lokalitách, na ktorých pracujeme. Títo ľudia sa na nás poliehajú, informujú nás, žiadajú nás o pomoc, o radu, sme im vždy teda prístupní. Postupné kroky toho zásahového tímu sú asi tak nasledovné. Po nahlásení medveďa v lokalite, v intraviláne obce alebo v jej blízkosti si zhromaždíme informácie, či už od samosprávy, od miestnych obyvateľov alebo od polovníkov, ktorí v tej oblasti fungujú. Ak tento problém pretrváva, ten medveď ďalej navštevuje tieto lokality, tak zásahový tím pre medveďa hnedého urobí výjazd, počas ktorého sa snažíme identifikovať tú príčinu, prečo ten medveď do intravilánov chodí. A zo svojich skúseností viem povedať, že tá príčina je vždy jedna. Tou príčinou je potrava. Teda ten medveď tam chodí kvôli potrave, kvôli ničomu inému. A ak my dokážeme eliminovať tú potravu, ktorú mu chcene alebo nechcene predkladáme, tak tento problém sa bude minimalizovať alebo celkom zmizne. Vo väčšine prípadov sme ten problém tou prevenciou dokázali teda vyriešiť. Ak ten medveď sa opakovane vracal na tie lokality, tak sme pristúpili k krajnému riešeniu, a to je vlastne odstránenie toho medveďa z populácie. Avšak k tomu odstráneniu je ešte dlhá cesta, pretože používame rôzne metódy a formy plašenia tých medveďov. Je to teda svetelné plašenie, zvukové plašenie, plašenie svetlicami, pyrotechnikou, paintballovými zbraňami. A ak tieto formy nie sú úspešné, tak až vtedy pristupujeme k tomu krajnému riešeniu, ktorým je eutanázia. Problémové kontajnery sú kontajnery na komunálny odpad, ale v poslednom čase začínajú byť problémom veľkým aj kontajnery na plast, teda na recyklovaný odpad, pretože ľudia nedodržiavajú jednoduché zásady separácie a do týchto kontajnerov hádžu aj veci alebo odpad, ktorý tam nepatrí. Nájdete v nich potraviny, nájdete v nich sklo, nájdete v nich rôzne veci, ktoré tam nepatria, a tieto svojou vôňou alebo svojím zápachom tie medvede priťahujú k týmto kontajnerom. O tom nás presvedčili aj zábery z fotopasce, ktoré inštalujeme vždy k takýmto problémovým kontajnerom a ktoré nám dokladajú tú aktivitu toho medveďa, aj čas, kedy tam ten medveď chodí, aj ten celý priebeh toho otvorenia toho kontajneru, alebo teda vytiahnutia si toho odpadku z toho kontajnera. A vďaka týmto záberom a tomuto materiálu vieme potom zefektívniť lepšie zabezpečenie týchto kontajnerov. V roku 2013-2014 sa robil genetický výskum a odhad populácie medveďa hnedého na Slovensku. Vtedy to číslo bolo 1256 plus mínus, robila to
Technická univerzita vo Zvolene. Dneska štátna ochrana prírody ukončila zber vzoriek na ďalší výskum genetiky, ktorý následne aj zistí teda odhad početnosti medveďa hnedého na Slovensku. Avšak oveľa dôležitejšie ako samotné číslo, ktoré vyjde, je teda číslo nejakých problémových medveďov. K súčasnému dátumu evidujeme asi 10 problémových medveďov, ktoré navštevujú určité lokality. Ako som už spomínal, vždy je to za účelom vyhľadávania si potravy, ktorú im ten človek predkladá. Častokrát sú to polovnícke vnadiska alebo krmoviská umiestnené v blízkosti intravilánov obcí, kde polovníci vynášajú bioodpad z obchodných reťazcov. Veci, ktoré nepatria, ktoré aj podľa zákona o polovníctve nemajú na týchto vnadiskách a krmoviskách čo robiť. A tieto potraviny po záručnej dobe medvede priťahujú. Medveď tam príde do kontaktu s ľudským pachom, zvyká si na ľahko dostupnú potravu, ktorú potom vyhľadáva v odpadových nádobách. Takže to je ten druhý krok tých medveďov, kedy oni začnú z týchto krmovísk a vnadísk schádzať do intravilánov obcí a tú potravu, na ktoré sú zvyknuté na tých krmovískach, tak vyhľadávať v odpadových nádobách. Od augusta 2020 sa Slovenská inšpekcia životného prostredia osobitne zamerala na kontrolu zabezpečenia týchto kontajnerových stojísk pred medveďom. Musíme konštatovať časté a viaceré porušenia. V tejto veci spolupracujeme veľmi úzko so štátnou ochranou prírody Slovenskej republiky, ktorí nám dávajú dáta z ich terénnych monitoringov. Musím ale konštatovať, že tieto kontroly pomáhajú. Tá situácia sa zlepšuje. Na jednotlivých lokalitách už pribúdajú tie správne spôsoby zabezpečenia kontajnerov. Slovenská inšpekcia životného prostredia však prostredníctvom svojich oprávnení dokáže kontrolovať iba právnické osoby alebo fyzické osoby podnikateľov. Takýmto spôsobom nám z tejto našej kontrolnej činnosti unikajú fyzické osoby. A práve v tejto veci sme sa obrátili na organizácie zodpovednosti výrobcov so žiadosťou alebo akousi výzvou o súčinnosť a posilnenie edukácie a vytvorenie akejsi informačnej kampane tak, aby sa vlastne širokej verejnosti dostali informácie o tejto problematike. Ak my dokážeme zabezpečiť kontajnery pred prístupom medveďa hnedého, ak sa my dokážeme naučiť správne triediť odpad a dávať do kontajnerov, ktoré sú na ten odpad určené len to, čo tam má byť, tak tým pádom sa eliminuje tento problém. Ak eliminujeme vnadiska, krmoviska a dokážeme zabezpečiť kontajnery, tak ten medveď do intravilánov obcí nebude chodiť. Správne triedenie je zásadne dôležité aj pri prevencii pred výskytom medveďa hnedého. V mnohých našich reportážach o tom hovoríme, a ako treba triediť odpady v žltých kontajneroch. V lokalitách s výskytom medveďa hnedého je to oveľa, oveľa významnejšie, aby v týchto kontajneroch nekončili potraviny. To znamená, aby všetky obaly boli dôkladne spotrebované a pridali by sme jedno pravidlo navyše, a to, že z tých potravín, ktoré sú výrazne aromatické, tak v týchto prípadoch by sme odporúčali takéto odpady aj vypláchnuť. Ak vás téma medveďa a odpadov zaujala, sledujte nás na YouTube kanáli Naturpark verejnosti a aj v budúcnosti sa o tejto téme dozviete viac.